Dnes som si pre vás pripravila recept na bezlepkové žemle so psýliom. Na ich prípravu potrebujeme 2 polievkové lyžice psýlia, ktoré poriadne vymiešame s vlažnou vodou. Psýlium necháme chvíľu odstáť. Až kým bude vyzerať nejako takto. Následne k nemu pridáme 75 g múky z hnedej ryže, 60 g pohánkovej múky, 30 g tapiokovej múky, 1 čajovú lyžičku bezfosfátového prášku do pečiva, 1 čajovú lyžičku himalajskej soli a 1 polievkovú lyžicu sezamových semienok. Všetky ingrediencie spolu poriadne vymiešame a vytvoríme cesto. Mne osobne sa však najviac osvedčilo vypracovať cesto ručne. S cestom sa pracuje veľmi dobre, možno sa trošku lepí, no ja by som určite nepridávala viac múky, pretože by mohlo zostať tvrdé. Keď nám vznikne takéto pekné kompaktné cesto, rozdelíme si ho na 4 časti a vytvoríme z neho žemličky, ktoré poukladáme na plech vyslaný papierom na pečenie. Na každú z nich spravíme malý krížik, aby sa nám počas pečenia pekne otvorili. Žemle pečieme pri 190 stupňoch približne 25 až 30 minút. Dĺžka pečenia môže závisieť aj od vašej rúry. Hotové pečivo necháme poriadne vychladnúť. Žemle sú mekučké, nadýchané a chutia skvelo. Z tejto dávky dostaneme 4 stredne veľké žemle, ktoré mne vystačia na 2 dni.